Ty peniaze. Daj ako? Daj ho popáli, prísám, vára, nemá zatvoria na 20 rokov. Prísám, ťa roztrhnem, ťaku. 18. októbra 2018 skupina asociálov z domu hrôzy susedovi rozkopla dvere. Asociáli začali po ňom hádzať kamene a všetko, čo im prišlo pod ruku, a to len preto, že vedeli, že pár dní predtým dostal pán Jozef invalidný dôchodok. Bola to pre nich ľahko dosiahnuteľná korisť. Pán Jozef po tomto brutálnom incidente bohužiaľ skonal. Táto strašná tragédia sa stala len preto, že je zle nastavený systém štátu a tento štát nechráni slušných občanov, ale veľakrát chráni len a len parazitov. Toto je naša zem. V tejto zemi budete žiť vy, vaše deti, vaši vnúci a vaši právnuci. A musí tu nastať poriadok. Ďakujem. Zaútočiť na človeka odkázaného na invalidný vozík nie je nič iné ako hyenizmus. Na incident sme už vtedy zareagovali a zorganizovali sme v Tisovci hliadky pre lepšiu bezpečnosť občanov. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Situáciu s domom ale bolo treba riešiť úplne inak. Zúfalí ľudia nás požiadali o pomoc a keďže my sa práce nebojíme, vyhrnuli sme si rukávy a výsledok sa dostavil. Najskôr sme obyvateľov domu navštívili s výzvou na vypratanie pozemku a uvoľnenie domu. O pár týždňov sme už na miesto prišli s ťažkými mechanizmami, aby sme slušných obyvateľov Tisovca tohto domu hrôzy zbavili. Priatelia, pozdravujem vás z mestečka Tisovec. Kto ste zo stredného Slovenska, určite to tu poznáte. Mali sme tu dnes takú deratizačnú brigádu, pretože na tomto pozemku, ktorý tu dlhodobo okupovali spoluobčania, tak naozaj veľký neporiadok tu zanechali a nám sa podarilo ich stadeto vyprevadiť a mnohým ľuďom sa uľahčil život, pretože aj miestna pekáreň, kde sa ľudia báli chodiť nakupovať kvôli týmto spoluobčanom, si vlastne tak odfúkla aj okolití ľudia, čo tu bývajú, aj celkovo z mesta sú konečne radi, že majú trošku pokoja, pretože títo spoluobčania dlhodobo narúšali verejný poriadok, robili ľuďom zlé, lebo vieme, že ten systém stojí na jednej strane a určite to nie je na tej strane našej a umožňuje ľuďom, aby takíto, ktorí takýmto spôsobom asociálne žijú, tak umožňuje, aby takto žili aj naďalej a systém s tým nič nerobí, tak preto sme tu my, Kotlebovci, že pozrite sa aj vy tu, pomaličky to tu búrame a chceme tu urobiť pekný pozemok a potom, keď sa nám to podarí, tak ja vás všetkých pozvem a urobíme si tu taký oslavný spoločný guláš. Zatiaľ sa držte. Jednoducho namiesto prázdnych rečí, ktoré bolo počuť od niektorých komunálnych politikov pred každými voľbami, bolo treba činy. Činy, ktoré budú reálne pomáhať slušným obyvateľom. Dnes už vďaka nám, Kotlebovcom a súčasným majiteľom pozemkov, dom hrôzy plný asociálov nenájdete. Tisovec sa konečne zbavil kameňa, ktorý ho ťažil na srdci. Vážení občania, Slováci, problém s neprispôsobivými občanmi nie je len problémom Tisovca. Je to problém, ktorý sa týka nás všetkých. Štandardní politici nielenže problémy slušných pracujúcich občanov neriešili a neriešia, ale dokonca ich prehlbovali a prehlbujú. Preto musí prísť radikálna zmena. Dajte nám svoju dôveru a uvidíte výsledky. Aby zákon a poriadok platil pre všetkých rovnako.